No mali by ste vedieť, akú kurióznu dopravnú nehodu má na svedomí jedna 84-ročná rakúska seniorka. Tak ona si chúďa pomýlila brzdu a plyn. To sa stáva aj mladším, hej. Keďže ale práve prechádzala okolo miestneho cintorína, kde chcela teda zaparkovať, tak asi už tušíte, ako to nakoniec dopadlo. To prešla niekoľko hrobov. Našťastie tí ľudia už boli mŕtvi, ale boli dva tie hroby, ale aj tak je to predsa posvetné miesto a test na prítomnosť alkoholu v krvi mala negatívny. Samozrejme, babička mala len také zatmenie mysle, aké sa stáva, ako si už povedala, o mnoho mladším. Ale teda smola, že to bolo práve na takom chúlostivom mieste, bolo to na cintoríne v obci Bergheim. Lenže táto pani seniorka nebola jediná, ktorej sa také čosi podarilo. Týždeň predtým zaparkoval na cintoríne iný jej rovesník. A tak podľa mňa len skrátka, zobrali to skrátkou, no tak čo bude čakať ešte rok, dva, tak to by ste mali vedieť s Dominikou Dadíkovou a Martinom Chinoranským.